Filip, čau. Začiatkom roka nás čaká halový turnaj VK šampiónov v Bratislave pred domácim publikom. Slovan tam nástupí v skupine proti Sparte Praha a Bohemians Praha. Budeš aj ty hrať v zostave Slovana? Ahojte všetci. Tak samozrejme zaregistroval som, že ten turnaj sa blíži a bohužiaľ musím povedať, že minuloročný turnaj Fraj bol môj prvý a posledný halový a na 100% nebudem, takže z toho dôvodu myslím, že ako hráč sa nezúčastním. A otázka, Filip, zúčastníš sa tam ako fanúšik, alebo budeš sa nachádzať v hľadisku? Veľmi radi by ťa fanúškovia určite uvideli v kotli. Je taká možnosť vôbec? Existuje také niečo? Tak pravdu poviem, ja som na takým niečom rozmýšľal, pretože viem, že to bude veľký turnaj vo vypredanej hale a možno najväčší počet slovenských fanúškov. Takže hlavou mi prebehla myšlienka, že by som bol rád možno súčasťou kotla a uvidíme, ako sa to všetko vyvinie, či budem doma. Keď budem, tak určite by som sa chcel dohodnúť s tými najkompetentnejšími, aby som sa tam mohol zúčastniť. Takže ešte raz priama otázka. Takže bude Filip Šebo na halovom turnaji v kotli fanúšikov Slovana? Keď budem v Bratislave, tak bude v kotli s fanúšikmi Slovana. A spravíme všetko preto, aby si bol v Bratislave, Filip. Budem sa snažiť. Super, určite, ďakujem ti veľmi pekne.